Zjavenie svätej Jána, 13. kapitola. Zjavenie Jana, 13. kapitola, a tam prosím vás, verš 8. A budú sa jej kláňať všetci, ktorí bývajú na zemi, ktorých mená nie sú napísané v knihe života baránka, zabitého od založenia sveta. Všimnete si správu o tom, že je tu nejaká mocnosť, ktorej sa budú kláňať koľky ľudia. Všimnete si toho textu. Budú sa jej kláňať všetci. V Československu? V Maďarsku? Alebo snáď v Poľsku len? Všimnete si toho textu, ale je tam jedna výnimka. Je tu skupina ľudí, ktorá sa nebude kláňať. A čo je tam napísané? Ktorí sú to? Ktorí sú zapísaní v nebesiach, knihe baránka zabitého od založenia sveta. Ježiš Kristus si zaznamenáva tých, ktorí ho milujú. Títo ľudia nemôžu alebo nebudú robiť niečo proti Kristovi. Čo to je za moc, ktorá má v budúcnosti ovládnuť celý svet? Celý svet pôjde za touto mocou a bude sa jej kláňať. Vy rozumiete tomu výrazu už pokloniť sa. Prvé verše. Komu ja sa vlastne pokloním? Pokloním sa baránkovi, alebo sa pokloním tejto moci? Ja rozhodujem o tom. 13. kapitola. Videl som vystupovať z mora šelmu, ktorá mala 7 hlav, 10 rohov, na svojich rohoch mala 10 diadémov, korún, a na svojich hlavách meno rúhanie. Šelma, ktorú som videl, bola podobná pardovi. Jej nohy boli ako nohy medveďa, jej ústa ako ústa lva. Drak jej dal svoju moc i svoj trón i veľkú právomoc. Tejto mocnosti dáva drak moc. Odkiaľ má túto moc? Od nejakého draka. To slovo poviem nejaký, pretože teraz budeme hľadať odpoveď na to. Koho mám rozumieť pod slovom drak? A v tej 12. kapitole v 9. verši máte odpoveď. Zase každý z nás by si mohol vysvetľovať, ako chce. Ale tu je napísané, kto je ten drak. Odkiaľ je tá moc? A 9. verš hovorí, zvrnutý bol veľký drak, starý had, ktorý sa volá diabol. A tak ďalej, môžete čítať si ďalej. Kto je ten drak? To je diabol. Kto stojí v pozadí toho všetkého? Nie je Pán Boh, ale v pozadí je ten, ktorý chce podviesť ľud Boží. Podívajte sa. Štvrtý verš v tej 12. kapitole. Jeho chvost vliekol tretinu nebeských hviezd a vrhol ich na zem. A drak sa postavil pred ženu, ktorá mala porodiť, aby keď porodí, hneď zožral jej dieťa. O kom je tu reč? Drak stojí pred ženou, čaká, kedy porodí syna, aby ho zožral. Kto je drak? Je diabol. Kto je žena? Biblia vždy, list Efežanom 5. kapitola, hovorí, že žena to je cirkev. Ježiš Kristus v starozákonnej dobe to bol on, ktorý viedol ľud izraelský po púšti, píše svätý apoštol Pavol v 1. Korintianom v tej 10. kapitole 4. verši. Ježiš Kristus bol ten, ktorý hovoril s prorokmi, píše svätý apoštol Peter v 1. liste Petrovom v 1. kapitole od 10. po 12. verš. Kristus bol v cirkvi. Cirkev mala svojho Mesiáša. Keď prišiel čas, on sa narodil, Ježiš Kristus. Žena, cirkev porodila syna. Kristus prišiel. Ale teraz, kto tu stál, aby ho zničil? Jeho najväčší nepriateľ, a potom bol diabol. A teraz sa vás pýtam, skutočne diabol tam bol v Betleheme alebo v Jeruzaleme a chcel Ježiša Krista zožrať? Kto zničiť chcel, keď sa Ježiš Kristus narodil? Kto ho chcel zničiť? A tam je to meno Herodes. Diabol má svojich spolupracovníkov, cez ktorých pracuje, aby zničil Ježíša Krista a jeho ľud. Toto je Herodes. To bol spolupracovník diabla.
On bol ten, ktorý chcel zničiť Krista. A použil si k tomu Herodesa. Postavme si teraz inak otázku. Prenasleduje dobrá vláda svoj ľud v demokratickom štáte? Ona keď tak ten ľud chráni, rozširuje územie a potom chráni svoj ľud pred zločincami, pred zlodejmi, tých zatvára. Ale svoj ľud chráni. Premýšľa o to, ako by im dala finančné prostriedky, ako im dať prácu. Dobrá vláda toto robí. Ale kedy vláda začne prenasledovať svoj ľud? Keď sa vrátite späť 40 rokov, prečo komunisti prenasledovali, komunistická vláda prenasledovala veľa ľudí u nás v bývalom Česko-Slovensku? Keď vláda príjme ideológiu, potom prenasleduje tí, ktorí nechcú prijať jej ideológiu. Preto je to tak nebezpečné, keď v Indii politické mocnosti sú spojené s indickým náboženstvom. Oni prijali ideológiu. Prečo Rimania prenasledovali kresťanov? Prečo kresťania museli do katakomb? Prečo tam toľko ľudí bolo vyvraždené? Brutálnym spôsobom. To preto, že rímska vláda mala rada svojich ľudí? Áno. Do okamžiku, pokiaľ neprijala určitú ideológiu. Aká bola ideológia v Ríme? Čo prijala táto rímska vláda ako svoje? S čím sa stotožnili? S pohanským náboženstvom. A čo hovorilo pohanské náboženstvo? Že Bohom je slnko. A Rímania verili, že Bohom je slnko. A keď tu vznikla skupina kresťanov, ktorí tvrdili, nie, slnko nie je Bohom, ale Pán Boh stvoril slnko, my sa slnku kláňať nemôžeme, nie císar je Bohom, ale Kristus, ktorý príde vo svojom kráľovstve. Čo sa teraz stalo? Tu tí, ktorí boli občania rímskej ríše, pretože mali iné náboženstvo, inú ideológiu, boli štátnou správou prenasledovaní. Teraz sa podívajte, aký má program diabol. 4. verš 13. kapitoly. A tento program ide od počiatku. 13. kapitola 4. verš. A klaňali sa drakovi, ktorý dal všemu takú moc. O čo ide drakovi? Čo rozumiete pod slovom, keď v Biblii je napísané, pokloniť sa? Výborné. Vzdávať niekomu božskú česť. A dovolte, aby som to ilustroval ešte takto. Teraz by sa otvorili dvere a vošiel by dovnútra pán prezident Kováč. Čo by sme mali urobiť ako inteligentní a slušní ľudia? Ja myslím, že ani jeden by z nás nemal zostať sedieť, ale že by sme mali z úcty k hlave štátu povstať. A keby vošiel, hovorím keby, vošiel pán Ježiš Kristus ako Boh v ľudskom tele, čo by sme urobili? Vidíte? Tam už to nejde dávať Kristovu česť ako pánu prezidentovi, ale vy si pred ním poklaknite. Tak ako to robili ľudia v dobe Ježiša Krista. A to už mu vzdávate božskú česť. Keby ste poklakli pred pánom prezidentom, tak niečo by nebolo v poriadku. Vy ste mu dali takú česť, ktorá mu nepatrí. Tá česť patrí len pánu Bohu. Aký má program diabol? Ešte raz sa podívajte. Od začiatku, aby sa mu kláňali anieli, dávali mu božskú česť, on hovoril, ja budem miesto Boha, ja sa posadím, všetci sa mi budú kláňať. O to ide. A keď sa stretol s Ježišom Kristom na púšti, čo žiadal po Kristovi? Keď sa mi pokloníš, keď mi dáš božskú česť, toto bude všetko tvoje. O čo sa jedná? Prosím vás, komu sa ja pokloním? Rozumiete teraz, o čo tu ide? Komu ja vzdám božskú česť? Pred kým pokladnete? Koho budete boskávať? Koho proste budete zbožňovať? A program diabla je, aby podvodom a rafinovaným spôsobom získal si ľudí na svoju stranu. Poďme k tomu prvému. Videl som vystupovať z mora šelmu. Myslím si, že väčšina z vás bola na semináru Daniel a v 7. kapitole sú popísané tieto šelmy, o ktorých je tu reč. A 7. kapitola nám hovorí, že more v Biblii znamená ľudí, národy. Odkiaľ táto šelma vystupuje? Ona vystupuje z mora.
7. kapitole Daniela je napísané, že vietor, a vietor to sú vojny podľa Jeremiáša, keď vojny boli medzi ľuďmi, jedna ríša vznikala a druhá vo vlnách nepokojov zanikala. A tam máme popísané 4 ríše. Prvá ríša je podobná. Je to lev, potom je to medveď, potom je to pardal a potom je to šelma, ktorá nemá žiadne meno. V zoologickej záhrade nie je. Ale keď sa podívate, ako vyzerala v druhom verši táto šelma, tá štvrtá, o ktorom je tu reč, tak je tam napísané, že mala všetky tie najhoršie vlastnosti tých predchádzajúcich šeliem. Bola podobná pardovi, znázorňovala grécku ríšu, bola podobná medveďovi, nohy mala ako medveď, médo-perská ríša, a bola ústa mala ako lev. A to je babylonská. Všetky tie najhoršie vlastnosti sú vlastnosti u tejto štvrtej šelmy. A táto štvrtá šelma nám koho znázorňovala? Spomína si niekto z vás? Rímsku ríšu, ktorá bola najkrutejšia a najhoršia a najviac. Tých 7 hlav, ktoré tu sú u tejto šelmy, to sú vlády, cez ktoré vládol diabol. Babylonská ríša, medoperská ríša, grécka ríša, rímska ríša. Dnes budeme hovoriť o 5. hlave, o 6. hlave a minule, keď som tu bol, som hovoril o 7. hlave. Ako sa volala tá hlava 7? Francúzska revolúcia. Tu ich máte. Môžete namalovať si 7 šeliem za sebou, alebo jednu šelmu, ktorá má 7 hlav. Prečo? Pretože ten, ktorý za tým všetkým stojí, je diabol. On je ten, ktorý si používa. Keď tá ríša padne, má inú ríšu. Tie koruny nám ukazujú na politické mocnosti, že sú to kráľovia, ktorí vládnu. A opakujem verš 8. Celá zem ide, kláňať sa budú všetci, ktorí bývajú na zemi, ktorí mená nie sú napísané v knihe života. Odkiaľ má táto moc, alebo táto mocnosť, táto šelma, svoju moc, odkiaľ má autoritu? Koniec druhého verša. Drak dal. Čo ešte jej drak dal tejto moci? Trón je tam, kde je hlavné mesto. Sídlo vlády. Sídlo vlády neprichádza od Boha, ale prichádza od draka. Máme tu ukázané niečo zvláštneho ešte. Poďte, budeme čítať ďalej. Úmyselne preskočím tretí verš a idem na štvrtý. Kláňali sa drakovi, ktorý dal šelme takú moc, a kláňali sa i šelme a hovorili, kto je podobný šelme, kto môže bojovať s ňou? A boli jej dané ústa, ktoré hovorili veľké veci a rúhania, a bola jej daná moc, aby trvala 42 mesiacov. A otvorila svoje ústa rúhať sa proti Bohu, rúhať sa jeho menu, jeho stánu i tých, ktorí stania na nebi. A dalo sa jej, aby bojovala so svätými, premáhala ich, a dala sa jej moc nad každým pokolením, nad každým ľudom, i jazykom, i národom. A budú sa jej kláňať všetci, ktorí bývajú na zemi. A teraz prečítam tretí verš. A videl som jednu z jej hlav ako doťatu na smrť, ale jej smrteľná rána bola uzdravená. Divila sa tomu celá zem, hľadia za to všetko. Máme dnes spoločne si ukázať na to, že tu je nejaká moc, ktorá vzniká na území Rímskej ríše. Je tu moc, ktorá dostáva autoritu, dostáva hlavné mesto aj sídlo na tento území. A pritom je tu napísané, že má 4 najhoršie vlastnosti. Tam je napísané, že má meno rúhania. Koniec prvého verša. A na svojich hlavách má meno rúhania. To slovo rúhať sa z gréckého znamená bohorúhanie. Rúhať sa Pánu Bohu. To znamená, že táto mocnosť si prisvojuje božské mená. A meno v písme svetom vždy znamená charakter. To, čo patrí Pánu Bohu, to, čo patrí Kristovi, táto mocnosť si pripojuje a hovorí, nie, to patrí mne.
Vo verši 6. je napísané, otvorila svoje ústa rúhať sa proti Bohu, rúhať sa jeho menu, jeho stánku i tým, ktorí stania proti komu vystupuje. Proti chrámu, ktorý je v nebi. Táto mocnosť si stiahla chrám z neba dole. V nebi je jediný náš záchranca, náš prímluvca, Ježiš Kristus, ale tu je niekto stiahnutý dole a hovorí, nie v nebi, tu je chrám na zemi. Ježiš Kristus nestačí, aby sa za vás prihováral, on je slabý na to. Je treba tam poslať všelijakých iných ľudí, ktorí žili na svete, aby sa prihovárali za nás. To, čo je sveté, je stiahnuté dole na zem. A minule som vám namaloval a kreslil, aký je rozdiel medzi protestantským evangelickým chrámom a medzi chrámom cirkvi, ktorá vznikla na území Rímskej ríše. Všimnete si tie ústa, ktoré tu sú, hovoria veľké veci. Poďme ďalej. 42 mesiacov je obdobie vlády a potom táto mocnosť má mať a má byť zasadená smrteľná rána. Aká je to smrteľná rána? Rána, u ktorej sa myslí, že ten pacient už to neprežije. 42 mesiacov, biblické pravidlo vám hovorí, že jeden deň rovná sa jeden rok v proroctve. Potom musíme premeniť mesiace na dni. Hebrejský mal 30 dní. Mesiac mal 30 dní. Takže 42 mesiacov krát 30 dní je 1260 dní. Jeden deň je jeden rok a dostanete sa k určitému záveru a ten záver je, že jeden deň je jeden rok, 1260 dní. To je obdobie vlády. To je to obdobie, o ktorom čítame, že v smutočnom rúchu prorokoval starý a nový zákon, tí dvaja proroci. To je obdobie, keď v 12. kapitole cirkev je na púšti, nemá, kde by sa ukryla, je živená samotným Pánom Bohom. Proste to je obdobie, ktoré začalo v roku 538 a končilo v roku 1798. K tomu sa za chvíľu ešte vráti. Vo verši 7. je napísané, že táto moc na území Rímskej ríši bojovala proti svätým ľuďom. 7. verš. A dalo sa jej, aby bojovala so svätými. A kto vyhrával? Tí svätí alebo tá moc? Všimnete si, aby ich premáhal. Ľud Boží bol prenasledovaný touto mocou. 1260 rokov. A potom je tam napísané vo verši 3. a 4., že má vplyv na celý svet. Poďme ešte ďalej a prídeme do 5. verša. A tam je napísané, že táto moc sa rúha Pánu Bohu. Čo to znamená sa rúhať Pánu Bohu? Alebo kto sa rúha Pánu Bohu? Evangelium podľa Jana, 10. kapitola, 33. verš. A tam máte prvý výraz, čo to znamená rúhať sa Pánu Bohu. Židia mu povedali, ako Ježišovi, za dobrý skutok ťa nekamenujeme, ale za rúhanie sa a preto, že ty, cudz človek, robíš sa Bohu. Čo to znamená rúhať sa Pánu Bohu? Výborné. Keď človek sa robí Bohom, a tak ako Pán Ježiš Kristus prijíma božské pocty. Mohol Ježiš Kristus prijímať božskú poctu? Áno, pretože to bol Boh v ľudskom tele. A Židia to pochopili a videli, brali kamene a museli ho zabiť, pretože to je rúhanie sa. Podívajme sa do Lukáša 5. kapitoly ešte. Lukáš 5.21. A zákonníci a farizeovia začali rozmýšľať a vraveli. A kto je tento, ktorý hovorí také rúhania? Kto môže odpúšťať hriechy krome samého Boha? Čo to znamená rúhať sa Pánu Bohu? Keď človek človekovi odpúšťa hriechy. Môže človek človekovi odpustiť hriech? Ako to, že Kristus odpúšťa hriechy? Mohol Ježiš Kristus odpúšťať hriechy? Áno, pretože bol Boh. Ale tu je čo napísané? Keby nebol, tak je to rúhať. Opakujem. Čo robí táto mocnosť? Rúha sa Pánu Bohu. Tým, poprvé, že prijíma božskú čest a podruhé, že miesto Pána Boha odpúšťa hriechy.
To je biblický nepripust. To je biblický nepripust. Vy dobre viete, že i Otče náši máte povedané, že keď sa máme modliť, že sa máme ako modliť? Otče náš, predskočím, odpust nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. Kto nám má odpustiť tie hriechy? My voláme Pánu Bohu. Postavme teraz veľmi chúlostivú otázku, kto to je, alebo čo je to za mocnosť, ktorá je tu. Poprvé, je na územie Rímskej ríše, dostala hlavné mesto Rímskej ríše. Kto je táto mocnosť? A to je to najťažšie teraz povedať. To je niečo, čo je veľmi, veľmi pre nás nepríjemné. To je dôvod, prečo vznikla reformácia, prečo nastalo rozdelenie v kresťanskej cirkvi. Opakujem, to nie je otázka ľudí, to nie je otázka men, ale to je otázka systému, ktorý tu je. Preto evangelické cirkve a cirkve protestantské nemôžu prijímať pápežstvo, pretože nie je biblické. Odkiaľ prichádza táto moc? Táto moc prichádza od císara Konštantína, ktorý odíde z Ríma, založí si nové mesto v Carihrade Konštantinopolis, áno, a tu zostáva a vidí sa, že tá rímska ríša už úplne padne. Ale on zoberie a túto moc prenesie na muža, ktorý je vedúcim kresťanskej cirkvi v samotnom hlavnom meste v Ríme. Čo sa vlastne tu stáva? Ako vzniká šelma? To je u Daniela v 7. kapitole sme hovorili. A už sme hovorili aj tu. Keď cirkev sa spojí so štátom, keď sa náboženská ideológia spojí s politickými mocnosťami. Toto je biblicky nepripustné. A keď sa začne prenasledovať, to je to, proti čomu je Pán. Prvým mužom, ktorý tu vystupuje, a kde začína kompromis, to bol muž v Ríme, Vigilius, ktorý po porážke troch arianských kmeňov, ktoré v samotnom Ríme boli a v Rímskej ríši, mohol nastúpiť na trón císara Konštantína Veľkého, ale nie na trón Petra. To z toho dôvodu, že žiadny trón tam neexistoval a nebol. Ale císar Konštantín ho uvoľnil. Prijíma tituly, ktoré mal císar Konštantín, ale nikdy ich nepoužíval Ježiš Kristus. A potom prichádza obdobie od roku 538, obdobie, kedy cirkev ovláda politické aj náboženské svedomie ľudí. Pokiaľ čítate Jiráska, pokiaľ čítate dejiny národa českého a slovenského a celú tu, takže viete, že proste, keď Ján Hus odchádza domov a je vyhlásený interdikt nad Prahou, nesmie sa pochovávať, no v tejto dobe nastalo niečo strašné. Ľudia, tí, ktorí poznali písmo svete a súhlasili s Janom Husom, začali sa búriť proti Husovi, začali sa búriť vôbec proti tým, ktorí chceli žiť podľa písma svetovi. Nie, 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 my si ani svojich do svetej zeme nesmieme pochovávať. Takto radšej sa vrátime späť. Proste tu je niekto, svedomie ľudí je tak ovládané, že nie sú schopní sa rozhodnúť. A viete, že veľmi veľa ľudí, keď otvorí písmo svete, okamžite ide sa pýtať, či môže Božiu knihu otvoriť, aby bolo im odpustené, že si otvorili písmo. Tu niekto ovláda náboženské svedomie ľudí. Verš 3. Ako dlho toto prenasledovanie malo byť? 1260 rokov. A potom bude zasadená smrteľná rána. Presne 17. februára roku 1798, máte tam meno, prichádza armáda francúzska s generálom Berthierom, prichádzajú do Vatikánu, žiadajú pre svojho vodcu požehnanie, pretože nedostali požehnanie, položili ruky na zástupcu Božieho na zemi a zobrali ho do väzenia do Francúzska. A vtedy sa niečo na svete zvláštneho stalo. Keď celý svet videl, že sa nič nestalo v Francúzsku,
že sa nič nestalo týmto ľuďom, ktorí tam boli, prestali sa báť pápežstva. A povedali, ale to nie je Boh v ľudskom tele. Tu bola zasadená smrteľná rána a každý povedal, už je koniec, už nikdy nebudú križanské výpravy, už nikdy nebudú prenasledovania vraždení nevinní ľudia. Len pre zaujímavosť, bolo zavraždeno deti, mladých ľudí na 80 miliónov. My, cirkev, sme ich zavraždili. Len preto, že otvárali písmo a chceli žiť svätým životom. Cítite tu, že to bolo niečo nesprávneho? Ale písmo sväté odhaluje, čo sa stalo. A teraz sa podívajte do Biblie. Prosím vás do toho 3. verša. Pretože proroctvo, to už je za nami, prosím vás. A v žiadnom prípade by som si neželal, aby sme tu stali ako kritici a kritizovali, čo bolo v minulosti. Ja konštatujem fakt. My na to nie sme postavení, aby sme niekoho kritizovali. To necháme Pánu Bohu. A nie ide o človeka, ale ide o systém, ktorý sa tu vytvoril. Viete, že císar nemohol byť menovaný, pokiaľ ho nemenovala cirkev. Najprv štát bol proti cirkvi, potom prišlo spojenie a potom cirkev ovládala politické mocnosti. Politické mocnosti vydávali také zákony, aké chcela cirkev. A toto je nepripustné. A výsledok je, podívajte sa, smrteľná rána. Bol zobraný Vatikán, vyhlásená bola republika talianska, bol odvedený do zajatia, tu zomrel, po vyhnanstve v zajati, vo väznici, Pius VI. Ale proroctvo ako znie? Podívajte sa do 3. verša 13. kapitoly. A smrteľná rána bude uzavretá. A prosím ešte poslednú vetu. A to slovo divila sa celá zem, si dajte do prúžku. Biblia tvrdí, že to nie je koniec, ale že tá smrteľná rána sa uzdraví tak dokonale, že celý svet sa bude diviť, no toto, že by sa opakoval stredovek, to predsa už je za nami. Ale Biblia tvrdí, že tak to bude. Dnes večer to nemusíte prijať. Ale Pán Ježiš Kristus v Evanjeliu Jána hovorí, že keď sa toto všetko uskutoční, aby ste tomu uverili. V roku 1929 začína sa uzdravovať smrteľná rána, lateránska zmluva, ktorá bola podpísaná, bol vrátil Vatikán späť a od tejto doby pokračuje sa ďalej a ďalej v celosvetovej práci, v politickej práci, mierovom hnutí, ovplyvňovanie. A ja osobne som bol šokovaný, keď to bolo pri zasedaní valného zhromaždenia a za všetky cirkvi tam vystúpil pápež a hovoril, my, zástupca Petra, zastupujeme tu všetky kresťanské cirkvi na svete. OSN a my máme jeden cieľ, aby sme boli jediní vo svete a všetko obsiahli. Citujem doslova. Pre mňa ešte jeden bol šok, ale za chvíľu vám poviem o druhom šoku. Otázka je, zmení sa to, alebo sa to nezmení? A písmo svete tvrdí, celý svet sa bude kláňať tejto moci. A keď vidím, jak tisíce ľudí kľakajú na zem, tisíce ľudí boskávajú ruku, tisíce ľudí vzdávajú božskú čest človekovi, vždy musí mysleť na tento osmírek. Otázka, ktorá tu je, komu ja sa pokloním? Tuto otázku veľmi skoro budeme musieť všetci riešiť. Proroctvo je tu preto, aby nás chránilo pred tým, čo nie je biblické. Podívajte sa, prosím vás, spoločne so mnou do toho ďalšieho verša, ktorý tam je. A to je 13. kapitola od 11. verša. A videl som inú šelmu, vychádzajúcu zo zeme, ktorá mala dva rohy, podobné baránkovým, ale hovorila ako? Ako? Ako drak. Tu sa niečo odohráva. Otázka je, kedy povstane táto nová mocnosť? Zase je tam to slovo šelma. To nie sú, viete, z nejakého cirkusu, alebo snáď zo zoologickej záhrady, ale vy už viete, o aké šelmy sa jedná, pretože títo idú proti Božiemu ľudu. Proti svetu, ktorý chcú žiť. Kedy ona povstáva. Verš 12. Vykonáva všetku moc prvej šelme pred ňou
a pôsobí, aby sa zem a tí, ktorí bývajú na nej, kláňali prvej šelme, ktorej to smrteľná rána bola uzdravená. Kedy ona pôsobí? Keď má byť uzdravená smrteľná rána. To znamená, bola zasadená smrteľná rána, kedy? Po francúzskej revolúcii v roku 1798 a po tomto období má povstať nová mocnosť, ktorá má pomôcť, aby ľudia sa kláňali komu? Tej prvej šelme. Verš 14. A zvodí tých, ktorí bývajú na zemi, pre divy, ktoré sú jej dané urobiť pred šelmou, a káže obyvateľom zeme, aby spravili obraz šelme, ktorá mala ranu od meča a ožila. Čo robí táto nová mocnosť? Ona spolupracuje preto, aby tá prvá mocnosť sa stala svetom. To mi zaujímavé. Teraz si postavím otázku, kde? A podívajte sa, že tu je napísané vo verši 11. A videl som inú šelmu vystupujúcu zo zeme. Podívajte sa do toho prvého verša. Odkiaľ prichádza tá prvá šelma? Z mora. Vietor fúka, sú vojny a na základe nepokojov vznikajú politické mocnosti a padajú. Ale táto nevzniká na základe bojov a zápasov. Ona odkiaľ je? Je zo zeme. Vyrásta zo zeme. To ako tak máte, keď tu je zub, áno, a on pomalu vám vyrásta. Alebo si zoberiete, teraz som sa díval na záhrade, tam máme fialky, krásne kvety. Ale nič nevidíte a pomaly tú hlavičku vám začne tlačiť a nepozorovaní, ani nepočujete, ani sa nedívate. A je to možné, fialky sú tu. A sme prekvapení. Aj táto mocnosť ticho, nenápadne začala vznikať, aby prekvapila celý svet. V 12. kapitole, v 16. verši je napísané, že cirkev musela utiecť na púšť, pretože diabol ju chcel zničiť. A tam ju Pán Boh živil tých 1260 rokov. Ináč by kresťanstvo zahynulo. A tu je napísané, že zem to je pusté miesto, kde je málo zahynie. Kde málo ľudí je. A teraz je tam napísané, že ona vystúpila zo zeme. Nepúkal vietor na more, neboli tu vojny, ale ona vystúpila nepozorovať. Táto nová mocnosť. Kto to tá mocnosť je? Každá politická mocnosť, ktorá tu bola v Európe a v Ázii, vznikla na základe bojov, vojen, zápasov, niekoho porazila a tak sa stala mocnosť. To znamená, že musím túto mocnosť hľadať mimo Európu a mimo Ázii. Čo to je za mocnosť, ktorá vystupuje zo zeme? Podívajme sa do toho 11. verša. Poprvé, je to mocnosť, ktorá má dva rohy. To už sme tu preberali, roh ukazuje na moc, ktorú má. Má dva. Po druhé, komu je podobná? Kto to je baránok v Biblii? Ježiš Kristus. Čím sa vyznačuje Pán Ježiš Kristus? Prečo je baránkom? Je jemný, je milý, je tichý, prišiel, aby sa. Baránok, to je Ježiš Kristus. Ale teraz, podívajte sa, čo je tu napísané? Zem pomohla, a to je v tej 12. kapitole 14. po 16. Toto je Spojené štáty americké. Čím sa vyznačujú Spojené štáty americké, ako vznikli? Vznikli na základe toho, že kresťania, napríklad novokrstenci, anabaptisti, metodisti, boli veľmi prenasledovaní v Európe, moravskí bratia, českí bratia a tak ďalej. A pretože už nemohli v Európe vydržať, stále ich vraždili, premýšľali o tom, ako nájsť nejakú zem, ktorá by im pomohla, kde by konečne mohli mať náboženskú slobodu. A po dlhých rokoch prišli na to, že existuje jedna zem, zasľúbená zem, ktorá je za morom a kde je treba sa odsťahovať. Bola postavená loď. Táto loď dostala meno Mayflower. Môžeme to preložiť slovom konvalinka alebo majový kvet, ale to je tá konvalinka.
a v roku 1620 bola postavená na more a títo ľudia v počte 100 mužov vyplávalo smerom do Novej Anglie, tam do zasľúbenej zeme. Vošli do podpalubia a keď vošli tam dole, otvorili si písmo sväté, títo protestanti, tam sa modlili a tam vznikla americká ústava. A americká ústava má dva body základné. Tam si povedali, nikdy viac nebudeme mať kráľa, panovníka, ktorý by nás ovládal, ale budeme mať ľudovú správu a prezidenta. Druhý bod, nikdy viac nebudeme mať vedúceho alebo v cirkvi predstaviteľa, ktorý bude nás všetkých ovládať naše svedomie. Nikdy už nebude kráľ a pápež. Nikdy. Preto v Spojených štátoch amerických 19. novembra sa zoberie veľký obraz pápeža a sa verejne páli. To je na dôkaz ešte to. A tak ústava Spojených štátov amerických je postavená na dvoch zákonoch, na dvoch bodoch. Prvý, politická sloboda a druhý, úplná náboženská sloboda. Každý, čo chce, môže vyznávať. A každý, do ktorej politickej strany chce, môže vstúpiť. Náboženská a politická sloboda. To sú tie dva roky. Čomu je to podobné? No kresťanstvo. Toto je základ kresťanstva. A ja už som toľkokrát hovoril, že máme byť tolerantní k iným ľuďom. Každý z vás so mnou nemusí vôbec súhlasiť. A ja sa na vás nehnevám. Ja vás mám rád, aj keď so mnou nesúhlasíte. A poviete, áno, ja som k tým záverom neprišiel. Prosím. Ale tá tolerancia, náboženská sloboda, politická sloboda je zaručená každému pánu Bohu. A keď si otvorili písmo sväté, títo ľudia, ktorí boli počtu 100 podpalúdy, lode, Mayflower, tam to bolo slúbené. A dodnes, keď si otvoríte ústavu Spojených štátov amerických, na týchto dvoch zákonoch to stojí. Všimnete si, ja som vám tu ukázal a napísal, ako Spojené štáty americké rastú. Že to nebol zápas a boj, ale že to bolo ako kvietina, keď rastie kvietok, tak presne rastie aj Spojené štáty americké. Len keď si zoberiete New York, Manhattan, tak to bol jeden obchodník, ktorý za $24 dal nože, vidličky a niečo takého tým Indiánom. Oni sa odsťahovali z toho ostrova za $24. To je pôvodná cena New York. Takže vlastne, čo sa stalo? Tu prišli protestanti, preto hovoríme, že Amerika je protestantská a je reprezentantov všetkých protestantov. Spojené štáty Ameriky. Pretože tam sa sťahovali len protestanti, ktorí utekali, pretože tu boli vraždení. V roku 1790, 8 rokov pred francúzskou revolúciou, bývalo ich v Spojených štátoch, alebo v Amerike vtedy 4 milióny. V roku 20 už ich bolo 10 miliónov, v roku 1960 200 miliónov, no a dnes ich je okolo 280 miliónov. Oni nezápasili, oni proste sa tu nasťahovali. A nepozorovane tu vyrástla svetová veľmoc, ku ktorej ľudia majú úctu a určitý rešpekt. Podívajte sa, aký bude mať vplyv v budúcnosti Amerika. Od 15. po 17. verš. A bolo jej dané, aby dala ducha obrazu šelmy, aby aj hovoril obraz šelmy, aby urobila to, aby všetci, ktorí by sa nekláňali obrazu šelmy, boli pobití. A pôsobí to, aby všetkým malým i veľkým, bohatým i chudobným, slobodným i sluhom dali rite znamenia na ich pravú ruku alebo na ich čelo. A aby nikto nemohol ani kúpiť, ani predať, iba ten, kto má znamenie alebo meno šelmy, alebo počet jej mena. Všimnete si, podobná Baránkovi, ale keď prehovorila, tak čo nastalo? No prekvapenie. No len si predstavte, že by som tu mal našu Lindu, tu máme psa, vlčiaka, vlčicu, a teraz by tu sedela a začala hovoriť ľudským hlasom. Tak by vás to prekvapilo. Ako to je? A vy čo čakáte od Baránka? Čo čakáte od mocnosti, ktorá hovorí, že sa riadi písmom svätým?
Tí protestanti, ktorí hovorí, my sme museli reformovať cirkev, pretože cirkev nežila podľa písma svätého. Čo odčakáte? Reakciu, aby žili ako Kristus žil. Ale keď prehovorí táto mocnosť, čo urobí celý svet? Je prekvapený. Aký je to hlas? Kto za tým stojí? Dra. Čo sa musí stať v Spojených štátoch amerických, aby sa stali štátom? Niečo sa tu musí stať. A tu je napísané, že v budúcnosti príde k spojeniu náboženských mocností s vládou, presvedčovať ich budú, že tá ich ideológia je tam najsprávnejšia. Podívajte sa, a tam je to slovo, a divíme sa, zase celá zem tomu udivieta. Vykonáva všetku moc tej prvej šaty. Čo bude Spojené štáty americké robiť? To, čo robil stredovek a na čo pôsobilo pápežstvo. To znamená, Spojené štáty americké budú zasahovať do otázok svedomia a do Božieho zákona. Toto je šok. Pri Spojených štátoch amerických na celý svet bude taký, že budú ovplyvňovať svedomie ľudí a potvrdzovať, meniť Boží zákon. Akým spôsobom si Spojené štáty americké získajú ľudí? A to je napísané v tom verši 14, že to bude za pomoci divov a zázrakov. Ja mám veľký strach, ako dnes ľudia naletia na akýkoľvek zázrak. Evanjelium Matúša 7. kapitolu 22. a 23. verši poznamenajte, že pri príchode Pána Ježíša Krista budú sa kresťania odvolávať, že robili divy a zázraky, ale spasení nebudú. Ježiš ich vôbec nepozná. Nejaká iná moc tie divy a zázraky v mene Krista robila. A v 2. Tesaloničanom, 2. kapitola 9. a 10. verš hovorí, že tie divy a zázraky budú tak silné a mocné, že skoro celý svet uverí tomu. Ale Pán Boh za divom a zázrakom nie. Preto kresťania netvrdia, že každý zázrak je od Boha, aj keď to uzdravuje, aj keď to pomáha ľuďom, pretože za tým Pán Boh nemusí byť. Kresťanstvo nestojí a nezakladá na zázrak. Práve naopak nás varuje a hovorí, veľmi skúmajte pravosť zázrakov, či sú alebo nie sú od Boha. A to nebude niečo lacné. Bude veľmi ťažko aj tým, ktorí poznajú písmo sväté, poznať, je to pravý alebo nie je to pravý zázrak. A teraz sa podívajte do tohoto verša 13. Robí veľké divy, takže aj ohňu dáva zostupovať z neba na zem pred ľuďmi. Zase, niektorí teológovia vysvetľujú, že to je výbuch atomovej bomby. Z neba padá oheň. Ale Bibliu takto vysvetľovať nemôžeme. Musím sa pýtať, padal niekedy z neba oheň? A teraz musíte poznať písmo sväté. A v tom písme svätom je napísané, áno, v starom zákone Sodoma a Gomora bola zničená ohňom z neba. Ale keď prídete do chrámu a Šalamún sa modlí, je pripravená obeť, tiež od Boha prichádza oheň a tú obeť strávi. Ale ja idem do nového zákona. A v novom zákone je napísané, že keď učeníci sa shromaždili vo vrchnej miestnosti a modlili sa, čo sa stalo? Padal oheň z neba, zostúpil ako ohnivé jazyky na hlavu všetkých učeníkov a to bolo znamenie Ducha Svätého. O aký oheň sa tu jedná? O oheň Ducha Svätého. V Spojených štátoch amerických má vzniknúť hnutie nejakého falošného Ducha Svätého, ktorý ľudia budú prijímať a pritom si budú myslieť, že toto zjednotí celý kresťanský svet. Ja myslím, že by som vám niekedy mal priniesť tu video, priniesť a vám ukázať, kde tisíce ľudí tančí, po zemi sa váľa a tak prijímajú Ducha Svätého. Vidíte tam divy a zázraky. Uvidíte ľudí, ktorí dávajú vám ruky priamo do tela, vyťahujú von nádory, skrvavené a nemáte žiadnu ranu. Nič nemáte. Spojené štáty americké majú urobiť obraz šelmy, tej prvej. Obraz to nie je originál, ale veľmi sa podobá originál. A teraz, všimnete si, čím vlastne sa vyznačovala tá prvá mocnosť. To je v tej 13. kapitole. Poprvé, to je ten kompromis, že sa prijímali pohanské obyčaje. Po druhé, že táto mocnosť hľadala pomoc politickej vlády.
a za pomoci vlády vydávala zákon. Tak napríklad ten, ktorý bol vyobcovaný z cirkvi, bol vylúčený z cirkvi, potom bol tu zákon, kedy císar Zigmund urobil to, že upálili Jana Husa. Preto keď čítate obhajobu, tak hovoria, nie my, to císar Zigmund urobil, to bola politická moc. Ale vy všetci viete, že kto dosadil císara? Zigmunda tam. Kto tam za tým stál? Kto tieto zákony prinútil týchto panovníkov vykladať? A toto je tento. Keď sa cirkev spojí so štátom, potom cirkev ju ovládala štátnu správu a ich prinútila vydávať také zákony, ktoré podporovali kresťanstvo. V okamžiku, kedy ja ako kresťan vnitre by som mal takúto skupinu ľudí a my by sme sa spojili s Národným výborom, teraz už s Mestským úradom, a vnitre by vyšiel zákon, že každý človek musí prijať Krista a keď ho neprijme, ho zabijeme a taký zákon by vyšiel, potom všetci sme šelmou. Znásilňovať svedomie ľudí, nutiť niekoho, že toto musíte veriť, čo verím ja, a viesť k tomu ľudí a zneužívať politické mocnosti, to je to, čo Biblia nedovoluje. A to sa stalo v stredoveku. Preto vznikla reformácia. Po tretie, toto malo, to, čo vzniklo z tohoto spojenia, malo vplyv na svedomie ľudí. A po štvrté, nutila táto mocnosť prijímať ľudí toto náboženstvo pod trestom smrti. Keď niekto nebol kresťanom, musel počítať s perzekúciou a musel počítať so smrťou. Dokonca ešte doma mať Bibliu, a to bol dosudok smrti. To je obraz. A teraz ja robím rezumé z toho. Amerika má urobiť tento obraz. To znamená, Spojené štáty americké má sa spojiť cirkev so štátom, získa si politické mocnosti a vládu pre svoj účel, to znamená učenie, a keď vyjdu takéto zákony, ktoré budú nariadovať, musíte počúvať náboženstvo, ktoré uznáva americká vláda, zákony, ktoré tam sú, to je to, čo pán Boh nedokonuje, a vtedy sa stáva aj Amerika šenom. Vláda bude slúžiť cirkvi, budú vytvorení, ten obraz, to znamená, bude nariadovať. A potom je tam napísané, že keď sa vytvorí ten obraz, obraz bude hovoriť. Ako prehovorila toto spojenie? Vždy cez zákon. Poznáte podľa toho. Zákony, ktoré vyjdú podľa 15. 16. verša, budú vyzývať ľudí na celom svete, aby sa podriadili moci. Každý z nás bude musieť prijať toto náboženstvo. Po druhé, kto nepríjme toto náboženstvo a tieto názory, neviem, či to bude OSN alebo ako, neviem, budú sankcie ekonomické, nemôže ani kúpiť, ani predávať. A pre tých odbojných, ktorí ani to nepomôže, je vyhlásený trest smrti. Ja čítam od 15. A bolo jej dané, aby dala ducha obrazu šelmy, aby aj hovoril obraz šelmy, aj aby urobila to, aby všetci, ktorí by sa nekláňali obrazu šelmy, boli pobytí. A pôsobí to, aby všetky malými, veľkým, bohatými, chudobným, slobodnými sluhom dali znamenie na ich pravú ruku alebo na ich čelo. Aby nikto nemohol ani kúpiť, ani predať. Len ten, kto má znamenie alebo meno tejto šelmy, počet jej mena. Pod vplyvom týchto sankcií veľmi veľa ľudí príjme toto znamenie. Než by som mal mať nejaké nepríjemnosti, takto prosím vás, ja radšej nebudem slúžiť Pánu Bohu. Keď to tak vláda chce, než aby moja rodina trpela, ja by som mal trpeť, takto prosím vás nie. Znamenie bude na ruku, a znamenie bude na čelo. Na ruku to sú ľudia, ktorí povedia, prosím vás, čo ja mám robiť? Nutí ma k tomu štát? I príde tu policia? No tak čo, ja tomu neverím. Budem robiť, čo oni chcú. Však oni sú za mňa zodpovední. Ale druhá skupina príjme tento svetový názor, áno, celú túto ideológiu a Biblia to oznamuje ako znamenie na čelo, to znamená, že človek sa stotožňuje a verí tomu, čo táto ideológia prináša. Teraz som urobil dva posledné poznámky. Tá prvá, charakteristika Spojených štátov amerických. Daniela 13. kapitole. Poprvé, Spojené štáty americké budú mať vplyv na celý svet. Ja pozorujem už teraz tento úžasný vplyv. Pozorujem, že už zostávajú ako keby boli jediné. Po druhé,
Spojených štátov amerických najprv začne spojenie so štátnou mocou. Cirkev sa spojí so štátnou mocou a zákony, ktoré tu vyjdu, budú celosvetové a budú prinúcovať ľudí k tomu, aby prijali na celom svete tieto zákony, ktoré sú tam a ideológia, ktorá tam je. Viete, že vo Spojených štátoch amerických všade je kresťanstvo. Dokonca sa hovorí, že v Amerike nie je ani jednoho ateistu. Ja tomu neverím, ale Amerika je kresťanská. Po druhé, máte štáty, kde všade ľudia sú veriaci. Len jeden štát je, kde môžete prísť, môžete sa oženiť alebo vydať, môžete sa za hodinu tam aj rozviesť, môžete tam hazardné hry hrať, sú tam nevestince, proste je tam všetko. A kresťania stoja a hovoria. Vidíte? Takto vyzerá, kto nepríjme Krista, takto vyzerá, kto je proti kresťanom. Keby bolo kresťanstvo uzákonené štátom, každý by musel byť kresťanom, potom toto by tu nebolo. A dôsledok aký je? Preto máme tu ľudí, ktorí zabíjajú, pretože nie sú kresťania, preto máme toľko ľudí, ktorí nám kradnú, preto v noci nemôžeme výjsť. Musíme niečo preto urobiť, aby všetci boli kresťania. Dnes je toto najväčšia pohnutka urobiť jednu ideológiu. New Age o to usiluje. Urobiť jednu ideológiu, aby za tým stáli ľudia, aby sa prinútil svet, aby bol dobrý. Pretože už každý má toho svetu až po kravatu. Už máme strach večer výjsť von. Včera to, myslím, keď ste počúvali, to hlásili u nás v Bratislave za noc 17 až 20 prepadení. Prepadnú tam, no chodte večer von. Po štvrté, Spojené štáty americké vydajú také nariadenia, ktoré obmedzujú svedomie a náboženskú slobodu. Každý štátny zákon, ktorý vyjde a obmedzi vaše svedomie, že nemôžete veriť, čo vy chcete, alebo nemôžete veriť tomu, čo je napísané v Písme svätom, čo žiada Pán Boh, obmedzuje vašu náboženskú slobodu. No a to je absurdum pre Ameriku. Preto je tam napísané a divila sa celá zem. Ako je možné, že ten baránok hovorí ako drak? No predsa to nie je možné. Predsa toto Amerika nikdy nerobila. Protestantizmus, to je cirkev plus štát. Ten, kto príjme túto ideológiu, bude vzdávať čest šelme a nie Bohu. Všimli ste si? Po druhé, takýto človek rešpektuje zásady, na ktorých sa dohodli ľudia, tak ešte urobíme to tak, ale nie sú z Písma svätého. A po tretie, je to odlišnosť od ľudu Božia. V Zjavení 14. kapitole 12. verši je napísané, že znamenie ľudu Božieho je, že zachovávajú prikázanie Božie, majú vieru Ježišovu, no a trpezlivosť svätí. Tento verš Evanjelia Jána 14.29 tam som dal preto, že Pán Ježiš Kristus hovorí, že keď to uvidíte, aby ste to uvidíte. Ja vidím prvé kroky toho rozpadu. Podívajte sa. Zoberte si Spojené štáty americké, ktoré hovoria o tom, že žijú podľa Písma svätého. Čo robila Amerika, protestanti? Čo sme robili vo Vietname? Zabíjali a vraždili ľudí. Je to podľa Písma svätého? A tak by sme mohli pokračovať. V ústave americkej máte napísané, že ľudia sú pred Pánom Bohom všetky rovní. Ale Černoch môže mať 1/3 platu Bieloch. Černoch nemôžu všetci ísť k voľbám. Máte tam milionárov, kresťanov, ale súčasne máte tak chudobných ľudí, že zomierajú od hladu. Spojených štátov amerických. To je zem protikladu. Zem, kde nie sú všetci rovní, aj keď to je ústave. Pre nás, kresťanov, aký záver urobíme? Kresťan žiadny nemusí mať strach a obavu. Prečo? V Písme svätom je napísané, u Daniela v 12. kapitole, že keď toto všetko sa pripraví, že vtedy zasiahne Kristus svojim príchodom. Takéto prenasledovanie, aké bolo v stredoveku, Biblia tvrdí, už sa nebude opakovať. Budeme mať strach, aké to budú tie sankcie, ale Písmo sväté hovorí, Daniel 12.1, že Ježiš Kristus príde, zasiahne a svoj ľud vyslobodí. Viete, čo je najdôležitejšie? Pre nás, pre všetkých.
zostať pri Kristovi, zostať Kristovi verný, s Ježišom žiť, jemu sa kláňať a nemusíte mať strach. Pretože Kristus je ten, ktorý človeka zachráni, ktorý pomôže, a keď uvidíte ten deň, keď uvidíte, že toto všetko tu prichádza a vám niekto nariaduje, ty musíš to, a keď nie, tak za to bude to, tak potom nezabudnite, keď budeme žiť spoločne, neviem, kedy to bude, ja to vidím vo veľmi blízkej budúcnosti, že viete, že pán Havel patrí, prezident Českej republiky, do New Age. New Age usiluje o sjednotení všetkých veriacich ľudí celého sveta, sjednotení špiritistov, joginov, sjednotenie kresťanov, mohamedánov, všetkých ľudí. A to je model, ktorý niečo znamená. A to sú stovky a tisíce ľudí, dneska už sú to milióny, ktorí to, tieto nové názory, polobiblické, polopohanské, začínajú prijímať. No a k tomu prichádza zvláštne rozvlaženie Duchom Svätým, keď ľudia prijímajú Ducha Svätého, tvrdia, že to je kozmická sila a váľajú sa po zemi, vidíme, ako na bežiacom páse uzdravenia. Prosím vás, zostaňme verní Kristovi. Nemusíte sa ničoho báť. Prorodstvo je tu preto, aby nám ukázalo, aká bude budúcnosť. Kde to pôjde? Spojené štáty americké, protestantská Amerika spôsobí, že k svetovej vláde sa opäť dostane pápežstvo. A ľudia sa budú kláňať. A keď, to je to prekvapenie, keď pápež prišiel na návštevu do Spojených štátov amerických, do protestantskej Ameriky, vtedy ho tam tisíce a tisíce protestantov čakalo. Hovorilo ako o svojom otcovi. Niektorí kľakli na kolená pred ním. Poklonili sa. Tak toto je neslýchané v protestantskom svete. Náš milý nebeský Otče, ďakujeme ti za prorocké slovo. Ďakujeme ti, že nám osvetľuješ minulosť, ale ďakujeme ti za to, že nám ukazuješ budúcnosť. Ďakujeme ti, že môžeme pochopiť a porozumieť tým veciam, ktoré sa teraz odohrávajú okolo nás. Môžeme pochopiť a porozumieť rôznym cestám štátnikov, duchovných vodcov, ale môžeme pochopiť aj postavenie protestantov, kresťanov v tomto svete. Pane, a v tomto politickom aj náboženstvom zmetku sme pred tvojou svätou tvárou. A sme pochopili aj dnes večer, že keď sa nespojíme s tebou, Pane Ježišu, keď každý deň nebudeme mať úzke spoločenstvo a keď ty nás nebudeš viesť, keď tvoj dobrý Duch Svätý nám nebude hovoriť k nášmu srdcu, keď nebudeme otvárať tvoje slovo, potom nedokážeme sa orientovať v tejto zmesi. Nebudeme poznať, kto má pravdu. Pane Ježišu, chceme počuť tvoj hlas. Chceme počuť tvoj jemný hlas. Chceme celé sa orientovať na teba a byť tebou vedený. Prosím každému jednému z nás. A keď dnes večer medzi nami niekto prežil bolesť a zármutok, keď niektoré veci sa niekoho dotkli, prosím, aby si uzdravil, prosím, aby si pohnul. Ty vieš, Pane, aké na mne to pôsobilo, akú ja som mal bolesť. Preto prosím, nech tvoja láska a tvoje požehnanie nás vedie.